No, počúvam, pán Norčík. No, nevidím dôvod, veď ste nepovedali právničke, keď vám napísala návrh zmluvy, ste sa nevyjadrili nejako, to bolo minulý týždeň, sme sa dohodli teda, že sa dohodneme ohľadom zámeny pozemkov a zrazu nič neplatí? Pán Norčík, do uzavretia dohody s mojou mamou bude dlažba uskladnená na H 62, Nica je, ja si to nahrávam, lenže podľa stavebného zákona, keď investujete do nehnuteľnosti cudzej, sa to stáva automaticky súčasťou... Ja som mal na to povolenie, že to tam môžem mať. Ja si to nahrávam, ten rozhovor aj s pánom policajtom, ako drží. Takže aby to bolo, máte to povolenie písomné, máte povolenie písomné. Že to tam môžem položiť od vášho otca, kedy vy si... Ale toto nebudeme rozoberať, doneste, ak máte písomné podloženie, ináč bez podpisu mojej mamy nemôžete v bezpodielovom spoluvlastníctve. Pán Norčík, ste policajt, bývalý, ovládate zákony, teraz ma počúvajte. Podpis bez BSM, čo bolo predmetom súdneho sporu, jednoducho bez manželky v tom čase, alebo aj rozvod vedenej, neexistuje ani písomná zmluva, kde by mohol podpísať jeden človek, počúvajte ma, jeden človek, keď není BSM ukončené, nemôže podpísať zmluvu. Vždy, keď sú dvaja vlastníci, musia podpísať zmluvu dvaja vlastníci. Momentálne, keď sme tu traja vlastníci, tak na zápis do katastra potrebujeme 3 podpisy. A podať konanie o tej dlažbe sme museli my ako vlastníci. To sme neurobili. Ja vás len upozorňujem, že zákonne takáto vec neexistuje a v čase, keď vám to možno otec sľúbil, čo vám neverím, tak bolo BSM, prebiehal súdny spor, počúvajte ma, bol zablokovaný majetok, vyznačená plomba na celom majetku, lebo moja mama sa súdila o rozdelení majetku v čase, keď je vyznačená plomba na majetku. Ja vás neokradám. V čase, keď je vyznačená plomba na majetku, nedá sa nejakým spôsobom urobiť zápis do listu vlastníctva. To je zákon. Neukradol som nič, jednoducho toto bude predmetom 18. súdneho sporu, kde budete musieť predložiť všetky dokumenty. Neukradol som ju, máte ju uskladnenú v H 62. Ešte raz vás opakujem, nahrávam si tento hovor, dlažbu máte uskladnenú u hlavného majiteľa. Nahrajte si aj to, čo ste hovorili s právničkou, aký návrh sme vám dali na zámenu pozemku. Samá jama za stavbu, ktorá sa nachádza na našom pozemku. Dúfam, že to máte tiež nahraté, že ste sa nevyjadrili k návrhu, ktorý sme sa... Ja som sa telefonicky vyjadril. 1. mája, alebo teda na Veľkú noc, čo sme sa dohodli s vašou mamou, že teda vám dáme návrh na zámenu toho pozemku. Nevyjadrili ste sa a teraz ste ma okradli. Ale ja som nikoho neokradol. Takže nevieme sa dohodnúť, s mojou mamou musíte uzavrieť dohodu. Jediná existujúca možnosť je uzavrieť dohodu s pani Martou Filovou, narodenou 30.3.56. Ale vy ste spoluvlastník. No, ja nerozhodujem, ja iba stojím. Podri sa, telefonujem tu s Orčikom a zároveň jednoducho bla bla bla. Pán Orčík rozpráva, že im kradneme dlažbu. Ja tvrdím, že dlažba je súčasťou majetku, ktorý je náš. Nie, je tam Orčík na celý. Tu ho máš. Aha, no, tu je Filová. Počujete ma? No, čo ste povedal? Čo ste povedal minule? Sme sa dohodli, čo? Že vám napíšeme že právnička vám napíše návrh zmluvy. A to ste videli tu ten návrh? A vy ste videli ten návrh? Bol tam aj váš syn, Roman, ktorý je jednotretinový spoluvlastník, on to počúval. Ja mám nahraté. Teraz mi kradnete dlažbu. My nekradneme nič, počúvajte. Čo hovoríte, čo klamete? Vy ste povedal 53 metrov vecného bremena za výmenu tamtoho pozemku. Dala návrh. My to máme nahraté na mobile. A ona dala čo? To všetko treba nahrať.
Počúvajte, pán Orčík. Ja hovorím, uzavreme nájomnú dohodu s doplatením kompletného nájomného za celé roky. A není problém. A tak to hovorím. A je to i hneď uzavreté. Vaša právnička nám zobrala prístupovú cestu, vodu nám zobrala, všetko do tých plánov. Takže aká dohoda bola? A dneska sa mi ešte pán... To bol návrh zmluvy, o ktorej sa treba rozprávať. Áno, nikto s tým nesúhlasí. Na to nereagujete. Akože nie. Len svoje, len všetci sú najhorší, všetci sú zlí, ale my sme... Neklame, my sme s právničkou riešili toto. Dobre, počkajte, lebo sa to tu To moc... vám právnička nepovedala, že sme s ňou riešili toto? Postihu ma môžete okradnúť. Počúvajte ma, ja som s právničkou telefonoval 2 razy. Tak nech neklame. Dobre, toto tu budeme riešiť do neviem kedy. Počkajte sekundu. Ja by som urobila toto. Tuto zase tu len na kopu zložiť, tu z domu nedoviesť. A pokiaľ sa toto nedá všetko do poriadku, čo majú, nebude Nie, odvezie sa aj táto, proste jednoducho. Tu nemám čo, lebo tu neexistuje zákone, prečo by ma jednoducho mohli potrestať. No to je jedno, proste... Ja chcem nájomnú zmluvu s doplatením nájomného. Ale ja som není blbý človek.